Słuchaj dobrze. Musimy się przygotować na to, co się wydarzy po wojnie, na tym, jaki będzie przemyt broni i w jaki sposób zbudują się grupy zorganizowane. Czyli ja mówię o tych osobach, które dzisiaj są na froncie i mogą przyjechać do Polski, mogą być zatrudnione przez zorganizowane grupy przestępcze. I to nie jest tylko kwestia odpowiedzialności policji, ale kwestia również całej świadomości społecznej, z czym my się zmierzymy jako państwo. Takže nie len my, ale aj Poliaci o tom rozprávajú. Ako sa treba pripraviť na to, keď príde čas a nejakým spôsobom sa ukončí vojna na Ukrajine, kam budú tí banderovci utekať? Kam budú tí vojaci, ktorí roky strávili v zákopoch a nemali problém niekoho zabiť, zarezať? Kam budú utekať tie skupiny ozbrojené? Akým spôsobom sa rozlezú nelegálne zbrane po Európe? Kto dokáže ochrániť? Veď rozprávajú o tom, ako treba postaviť 10-metrový múr a uzavrieť hranice. Ale to len Zelenský s Uršulou von der Leyen rozpráva o tom, ako Ukrajina má vstúpiť do Európskej únii, ako dostanú dotácie, ale pritom podmienky nemusia spĺňať žiadne, ako budú ich firmy brať dotácie, importovať to do Európskej únii, ale nebudú za nič zodpovedať, všetko budú dostať. Daj, to pôjde zasa. No, milí priatelia, čaká nás problém.